ide poza. Ešte sa nás. Poďme si nás. Hej, kde je ten Santa Claus? To je a.k.a. Mikuláš, poďme si nás. No neviem, či ste boli dobrí voľakov. Všetci, nahlas. Je bílý a čierny. Mikuláše. Poďte hore. Dobrý večer sa praje. Nech sa páči, už nás čakáme. Nech sa páči. Pán Mikuláš, nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer sa praje. Ďakujem krásne. Vítame Mikuláša medzi nami a my toho prišli pozdraviť peknými piesňami. Poďte všetci ku mne. Po roku nasania prišiel Mikuláš, čertom a anielom obdarovať nás. So sebou na vrece plné darčekov, pre dobré dievčatka a aj chlapčekov. Krásne. Čistý čižvičky, veď to chlapec maličký. Do okna ísť čisté dám, robím to celkom sám. Počuj, milý Mikuláš, iste do nich niečo dáš. Celý rok som dobrý bol, dokonca som podrastol. Pomáhal som mamičke, nebral hračky sestrečke. Pomáhal som tátovi, nerobil zle bratovi. No a pani učiteľke, obrázky som kreslil veľké. Už sa teším, už to viem, že dnes niečo dostanem. Dostanem niečo. Určite áno. Oču kotky niečo svieti, Mikuláš lietadle letí. Mikuláš, Mikuláš, kotky rýchlo medzi nás. Mikuláš, Mikuláš, kotky rýchlo medzi nás. Dobrým deťom dáš darčeky a zlým deťom chodbáčiky. Mikuláš, Mikuláš, kotky rýchlo medzi nás. Viktorka, poď sa bližšie.
jedlička, jedlička, prečo si ty taká malička? Aby Evička sa dotiahla bez rebríčka do medového koníčka. My sme deti veselé, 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 čakať ďalej nechceme, že chceme. Otvor vece, Mikuláš, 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 rozdaj všetko, čo v ňom máš, čo v ňom máš. Rozdáva Mikuláš, detička? A my chceme vidieť čertíka. Kde čertík? Čertík, poď medzi nás, milujeme takú krásnu pesničku o čertíkovi. Že vieme? Čertík si aj zatancuje. Čertík si môže zatancovať. Tancovali čerti v pekle, veselo sa bavili, pričakani a dúfali, poľane sa spocili, nemili sa nekúpali, no bez im nevadilo, že to potom celom pekle tam poľane smrdelo. A anielík, aj pre anielika máme, poď dopredu anielík. Tancovali anielíky, veselo sa bavili, pričakani a dúfali, poľane sa spotili, umýli sa, vykúkali, bolo to veselo, celé nebo bolo čisté a krásne voňalo. A to je už všetko a my už ďalej čakať nechceme. Čo chceme ďalej? Maličký darčeky, chyťte. Maličký. Čo by ste si prosili? Ja chcem uhlie. Sladkosť. Aby som vypiekol. Ale aby nám pri tom bolo vidno, milý Mikuláš, rozsvietiš nám stromček. Skúsiš to? Deti, chcete, aby sme rozsvietili stromček? Áno. A pomôžete mi s tým? Áno. Tak vy ma odpočítate teda, dobre? A my vieme počítať? Ako odpočítame? 4. Mikuláš, rozťahni stromček. Tak ideme na to, dávajte pozor, či sa mu to podarí. A rátame. 5, 4, 3, 2, 1, start! Jej, zatlieskame to, čo sa stalo? Krásne, zatlieskame. Nádhera. Ďakujeme, milý Mikuláš. A teraz už prosíme tie darčeky. Máme darčeky, pán Mikuláš. Aké budú básničky? Aké budú básničky? Pekné. Však my sme sa už snažili. Dobre, no. Tak začnú školkári. Školkári budú obdarovaní prvý. Poďte dole, poďte trošku nižšie. Tak pani moderátorka povie, ja som mena, ako sa volá, kde sa darček. Ja som Leila. Ja. Ja som Jana. Prosím si taký balíček. Poďakujem sa. Nie, tady asi nie. Tady. Ďalej, ja som. Ja som Nuška Valdov. Krásne, krásne. Páči sa. Mamanko Bobrovi. Páči sa.
Ja som šivý väčší. Tada. Pečko. Aký? Naslen. Naslen. Tak. A ty si kto? Alexik Macek. Kupko. Malko. Kahola. Maćko Stefan. Matias Koštelko. A túto? Ako sa voláš? Matias Koštelko. Mačerko, je to sestrička Matiaska. No, dobre. A ty čo za ličkom? Kto? Aká? Výborne. Kto? Sedek Macek. Ja som robiť toto jak seba. Ale krátku básničku povedal, páči sa. Mačko. A ty to už idú hovoriť básničky. Chachálky. Ako sa volá? Koľko máš rokov? Tak počúvame teda básničku. Dobrý detko, každý rok mi darček dáš. Za všetky ti ďakujem a ja ti jeden darujem. Nájdeš si ho v čističke, na okienku v izbičke. Ďakujem, krásne, ďakujem. Ako sa voláš? Katka Maslenová. Vieš aký básničku nejakú? Mikulášku, bratku, zober si ty kapku, čo ti bude varievať šošovičku sladkú. No dobre, tak sa teda poslúchnem. Páči sa. Ja som Dominika Maslenová. No dobre. Ale hej, čo si... Páči sa. Jeden zavodilý školkár. On už aj spieval. No, ako sa volá? Kúbko, no môj. No Anielik ti dá. Ďakujeme. Ďakujeme. Zoberte si to. To nevadí, môžeš držať. Takže ja som Mišo, Lucia, Michelangelo. Ja som s nimi Dimačko. No, ideme spievať. Letia sa nebom brehom, ľudí vieje snehom, a na sa Mikuláš sa natriasa. Vidia na ňu malé deti, nech dá darčeky vybrať. No pekne, dobre. Na budúci rok trošku docíti. No tak ale nikto nestihli. No tak treba dopredu. Anielik rozdávaj aj si pomôcť. Ja nevidím, my to taký vieme, nie taký No tak na budúci žiadny balíček. Dobrý večer. Dobrý večer, ja som Matias Maslenová. Včera sme sa už videli. No poď, počívame. Nechný Mikuláš, pretože som Maslenová. Sľubujem, že ho hnevať nebudem. Si včera sľuboval, tak dúfam, že to dodržíš. Ešte A slovo neprestaň dvakrát. hrávať futbal. Modlím sa ti, modlitbičku, vlastnú svoju tašku, zahľad svojho trošku, či koláča mlkového, či koníka medového, letý svätý Mikuláš, koronov máš. Ako sa voláte ešte? Ja som Euga. Krásne, že sa tam páči.
Ako sa voláš? Ešte Koľko máš rokov? 10. A vieš aj nejakú básničku? Ako sa voláš? A ty? Dobrá, viete aj básničku? Opatruj moju kytičku. Dobre, krásne. Zoberte si ho na Dobre, nevadí. Ty sa doučíš na budúciho. A poslúchať chlapci, jasné? Dobrý večer. Ako sa voláš? No a vieš mi povedať aj nejakú básničku? No tak počúvaj. Mikuláš, náš priateľ starý, každý rok nosievaj do okien dary. Všetko? Dobre, to stačí. Ďakujeme krásne. Stačí sa. Dobrý večer. Ako sa voláš? Dobre, krásne. A básničku? Nie, dobre. Tak Anielik ťa obdaruje. Stačí sa. Ako povieš? Poď sem, túto, poď. Poďte, doberám. Dobrý večer. Ako sa voláš? Dávidko. Koľko máš rôčkov? 4. Ty už si taký veľký chlap, dáš mi takú čapku? Daj mne rôčku. Zaspívame, že Mikuláš, Zadroka, Ríško, keď je do úla. Originálne. Ďakujem. Dobrý večer. Ako sa voláš? Mirka. A vieš mi podať nejakú básničku? Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nosievaš do okien dary. Nadolo odložíš sladký spánok, kým dary nevložíš do topa. Krásne. Ďakujem ti veľmi pekne. Zoberte si mikrofón a povedzte mi, ako sa voláte. David. Mikuláš, toto veci máš, pre dobrú Aničku, cukrovú paničku. A pre zlého Janka? Kľúčovú paličku. Alebo vrbavú. Alebo vrbavú. Páči sa. Mohol by som prísť, ďakujem krásne. A vieš aj nejakú básničku povedať? A vieš sa aspoň prežehnať? No. Mene Otca. Nevieš? No zaspívaj aspoň. Zaspívaj. Mikulášky brat, nie? Krásne, nemusíš sa nás báť. To veľmi pekné. Koľko máš rokov? Dobre, a máš ešte pripravené teda? Mikulášky bratku, zobertu štáčku, varevaj sa šejku sladku. Krásne, čísle. Sebo, Mikulášky bratku, vezmi si ty kapku, do tvoje varevače šojičku sladku. Dobre, ďakujeme. Výborne. Ako sa voláš? Tak bez mikrofónu. Anielik, toto je pre teba. Dobrý deň. Ako sa voláte? Máte pre nás niečo pripravené?
Zborovo alebo každý sám? Zborovo. Páči sa chyť mikrofón? Môžete. Pod okienkom večera, do sikúka nazera, dlhá brada až po pás, jaj, je to Mikuláš. Krásne. Teda skáde Ako sa voláte? Páči sa. Je to tvoje. Mikuláš je detko starý, starý, vyčarý, radostný, všimnutý. Ďakujem veľmi. Výborne, páči sa. Ako sa voláš? Jo. Máš niečo pripravené pre nás? Nemusíš do mikrofónu. Nádia Linci. Ďakujeme krásne. Krásne, páči sa. Dobrý večer. Ako sa voláte? Ty sa voláš ako? A vy máte nejakú básničku? Tak páči sa. Čistím čizničky, vesom žiačiť maličky, do okna ich celkom To nevadí. To je dobré. Páči sa, Anelík vám nabalí. Dobrý večer. Ako sa voláš? Ale co vydám? Vieš, akú básničku? Neviem. Vieš sa aspoň prežehnať? Ak sa prežehnať. Pane Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Skoro dobre. Ďakujeme. Dovidenia. Dobrý večer. Ako sa voláš? Aký? Dobrý. A vieš mi povedať aj nejakú básničku? Nahlas, lebo ja som už starší pán. Nádherne. Páči sa? Drží silno. Aj tento fešák si prosí balíček. Ďakujeme. Dovidenia. Ahoj. Ahoj, pozri, aha. Ja ti ešte neviem povedať básničku, ale na budúci rok budeme drilovať. Pozri, až vonček. To asi viacej zaujíma mikrofón. Ale ešte to má fotku. Dobre, no. Ďakujeme. Pozri, čo máš, mama. Dobrý večer. Povieš nám, ako sa voláš? Povieš nám, ako sa voláš? Povedz mi tvoje meno. Nemusíš sa mať. Takto bez mikrofónu, ako sa voláš? Nepovieš mi? Takže mi koľko máš rokov? Nie. Tak rozprávať vieš. A dáš takú čapku? Vieš tak silno čapnúť? Tak, výborne. A mne dáš tiež čapku? Výborne. Super. Páči sa. Dobrý večer. Ako sa voláš? Vieš aj nejakú básničku? Krásne. Výborné. Improvizácia, že? Dobre. Zaujímavé. Vie si pomôcť, to je v živote dôležité.
povedala si nám. Ľudská, to by mala ešte na hodinu, hej? Áno? No, ideš k nám ešte? No, tak musím ísť spáliť. Á, toto zober ešte jedno. Počkaj, zober sa to. Míšovi to dáme tam. Ďakujem, teraz keď sme na kamere. Nie sme. Dobre, nie, ahoj. Tak on, čo má prvú ženu, Veronu, ze Karlových Varov, tá, ona bola Áno. Áno? Nie, ale nebude do školy. To už budeme rok a pol, to rok a 3 školy, to už budete vedieť. Ďakujeme. Ďakujeme nášmu Mikulášovi aj vám všetkým za účasť, aj detičkám za krásny program, že sa takto snažili, všetky hádam boli odmenení, všetci boli spokojné. Stromček nám bude svietiť až do Vianoc, až do Troch kráľov. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči ešte ten punč, ponúknite sa, domôžte. Ďakujeme krásne, milý Mikuláš, na rok ťa očakávame zás. Teším sa, veľmi sa na to teším. Ahojte.